pani Drdáková na Hlinách si prijala zmrzlinovú dortu, takže plníme vaše priania. Áno. Dobrý, my sme vám priniesli tú zmrzlinovú tortu. Áno. Áno, áno, už máme aj kameru tu na. No ale teda mala by som sa nejako dať do pucu, až potom má kameru. Ale nemusíte, nemusíte, nech sa vám páči. Ďakujem pekne. Zmrzlinová tortička pre vás, ako ste si prijali, hej? No, dobre, ďakujem. No. Tak, majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia.